Teologovia hovoria, že ide o neuhasiteľný smet duše po Bohu, duše spalovanej plameňmi lásky k nemu. Úzkosť je spôsobená tým, že na tomto svete ho ešte nemôže vlastniť úplne. Obrátená k Ježišovi, Džema volala, poponáhľaj sa, Ježiš, ach, nevidíš, ako toto srdce túži po tebe, ach, nevidíš, ako chabne, nebolí ťa, ó Bože, keď vidíš, ako zomiera od túžby. Príď, príď Ježiš, poponáhľaj sa, príď bližšie, aby som počula Tvoj hlas. Ó Bože, kedy bude celé moje bytie nasýtené Tvojim božským svetlom? Ach, kedy? Ježiš, pokrm silných duší, posilni, očisti ma, urob ma božskou. Veľký Bože, Ježišu, pomôž mi. Boh z Boha, príď mi na pomoc, som po tebe smedná, Ježiš. Nevidíš, ako trpím každé ráno, kým sa tebou nenakrmím? Popálená oblasť okolo srdca sa časom rozšírila po celom tele, ktoré sa takto stalo, akoby žravou pecou. Svojmu duchovnému vodcovi to opisuje slovami: Moje srdce, Oče. Je obeťou lásky a onedlho zomriem od lásky. Tieto plamene lásky stravujú moje telo aj srdce a premením sa na popol. Včera, keď som sa priblížila k Ježišovi, vystavenom sviatosti oltárnej, cítila som, že horím tak strašne, že som musela odísť ďalej. Horla som úplne celá, vystúpilo to dokonca až na tvár. Vývať Jezu, Čím to je, že toľko ľudí, ktorí stoja blízko pri Ježišovi, nezhoria na popol? Tento záhadný jav skúmal sám otec Germano. Keď jej priložil teplomer, ortuď rýchlo vybehla až na koniec stupnice, ako by ho dal do horiaceho ohňa.